V tomto videu sa pozrieme na zaujímavý postup, ako dokážeme oživiť nočnú fotografiu. Čo budeme k tomu potrebovať? Tak je to kombinácia dvoch postupov. Jednak práca s maskou a potom práca s prejňacími modmi. Máme tu pred sebou otvorené vo Photoshope tieto dva obrázky. S tým, že teda účel je, aby sme túto oblohu vložili do tejto fotografie a tým pádom oživili e, takúto nočnú oblohu, pretože vidíme, že v meste moc tých viesť nie je, tak aj keď to možno nie je najreálnejšie, lebo vieme teda, ako to funguje, ale takto môžeme trošku vylepšiť e, akúkoľkú fotografiu. Tak poďme sa pozrieť, ako to môžeme urobiť. E, základ je teda prekopírovať túto fotografiu a vložiť ju sem. To znamená, že si zoberieme túto vrstvu a môžeme si to rôznymi spôsobmi buď označiť, dáme si select, select all, všetko sa nám vyznačí a dáme si CTRL alebo command c a CTRL alebo command v, máme to tu vložené. Prípadne môžeme chytiť túto vrstvu, ťahať a tým presunom ju môžeme takto vložiť na toto miesto, takže Existuje viacero spôsobov. No, ja si teraz premiestním túto vrstvu, mám ju označenú, zoberiem si nástroj Move Tool a presuniem to na to miesto, kde by to malo byť. Trošku si znižím viditeľnosť, aby som videl presne, že kde to vložím, lebo vidíme, že tuto, ako je vidno na tej prvej fotografii, tuto je kúsok z toho neba, tak je to také žlté a to nechceme vložiť do tej predchádzajúcej vrstvy, takže preto si to trošku znižím viditeľnosť, aby som videl a pomocou módu voľnej transformácie Command alebo Ctrl T si takto zväčšíme fotografiu a presunieme to nižšie. Super, tak to by to mohlo byť, lebo vidíme, že v tuto v úrovni horizontu už sa nenachádzajú takéto tieto žlté miesta. Takže si vrátime späť túto opasitu a mohlo by to byť. E, super, čo môžeme teraz urobiť? Tak e, to je práve to, čo sme si hovorili na začiatku, že využijeme masky. To znamená, na tejto vrstve si vytvorím masku, kliknem a teraz jednoducho so štecom, keď si kliknem sem, uistím sa, že mám zvolenú e, čiernu farbu, že mám nastavený na 100%, tak len takto prebehnem v tejto časti a vidíme, ako sa to začína schovávať. A práve tým ťahom štetca dokážem povedať, že kde to má byť viditeľné. Ak to chcem možno trošku vrátiť, tak si nastavím menší štetec, prehodím si farbu, čiže slačím X, vidíme, že ako sa mi takto prehadzuje farba a s bielou farbou prekreslím opäť na tých miestach. Takže nejak takto. No, dobre. Tuto ešte vzniká jeden taký problém, pretože vidíme v pôvodnej fotografii dve tieto výškové budovy, respektíve tri. A oni sú teraz zakryté. Takže čo môžeme urobiť? Jednoducho zase to, že si znižím viditeľnosť, takže zoberiem opacity a znižím to, aby som videl. A vytvorím si výber. Pretože pomocou toho výberu chcem presne definovať tie hrany tej budovy, respektíve tých budov. Takže si ešte viacej znižím túto viditeľnosť. No a zoberieme si napríklad kvôli jednoduchosti obyčajný nástroj polygonálne laso. Hej. Máme ho v tejto časti, pretože na začiatku vidíme pravdepodobne laso, ale keď dlhšie podržíme myško, tak nám vybehne polygonálne laso. No a moja úloha je teraz už len definovať presne miesto tých hrán. Hrán, ktoré ako by chceme vložiť potom do tvaru tej našej masky. Takže takto to môžeme jednoducho vyklikať. Ak sa mi zdá, že ten pohľad je príliš nízko, tak len takto s myškou potiahnem smerom hore alebo smerom dole a presúvam sa, takže nemusím robiť nejaké zložité operácie. Photoshop to za mňa pekne nastaví. Takže teraz to zrýchlime. Takže takto keď to máme, tak teraz už len prekreslíme a spojíme to. To znamená, že idem s posledným týmto bodom a idem s kurzorom na začiatok toho miesta, kde som vytváral výber a zjaví sa mi teraz na kurzore takýto kruh. To znamená, že môžem uzavrieť celý tento výber. Keď to je uzavreté, super, vidíme, že sa mi to podarilo takto dokončiť. A otázka vzniká, že čo môžeme teraz s tým urobiť. No jednoducho to, že si vrátime späť tu do opacity, vidíme, že tu je aktivný tento výber, zoberiem si masku a keďže je vytvorený výber, tak výber mi umožňuje len v rámci toho mojho výberu. Takže zoberieme si teraz čiernu farbu e, toho šteca a takto prekreslím. A vidíme, ako som dokázal pekne e, zjaviť to, čo sa nachádza vlastne v tejto spodnej vrstve. Hej, kombinácia maska a porade vrstiev. A to isté urobíme aj s tými ostatnými výškovými budovami. takto keď to máme, tak to uzavrieme a opäť urobíme to isté, označíme si masku, vrátime si tu opacity a tam, kde treba, tak tam takto prebehneme a už je to hneď výraznejšie. Super! No dobre otázka teraz ale, čo môžeme urobiť, lebo ja som vlastne urobil to, že som zobral túto vrstvu a vložil som ju na predchádzajúcu vrstvu a vymaskoval to trošku. Nie, nevyzerá to až tak reálne, takže ako môžeme dosiahnuť takého reálnejšieho výsledku? Môžeme to urobiť pomocou prelínacích módov. A pozor, prelínací mód sa nastavuje v tejto časti. Ja si označím túto vrstvu a v tejto časti sa nachádzajú prelínací módy. Ja si kliknem teraz na toto miesto, normál a vidíme, ako sa nám rozbalil tento zoznam so všetkými prelínacími módmi. Moja úloha je teraz zvoliť ten správny prelínací režim. Takže skúšaním by som hľadal niečo, čo tak najlepšie, najdôveryhodnejšie prelne, jednu vrstvu s tou predchádzajúcou vrstvou, ale viem, že najviac tomu to bude slúžiť a najlepší výsledok dosiahne je práve tento screen. Takže ja si kliknem na tento screen, respektíve v Češtine to bude mať názov Závoj. Možno taká zaujímavosť, neexistuje overený prelinací mód. Ako je to možné? Pretože pri jednej fotke funguje jeden prelinací mód, no a pri druhej funguje úplne iný prelinací mód. Takže sa nedá spoliehať na jeden a ten istý dookola. No a vidíme teraz, ako vyzerá tento výsledok. Keď to porovnáme, ako to vyzeralo vlastne s obyčajným normál, vidíme tie farby, ako sú vlastne dosť výrazné a v porovnaní so screenom, ako sa nám to keby tak trošku rozjasnilo alebo respektíve to trošku vybledlo, tak pôsobí to reálnejšie. Ja teraz urobím to, že do tejto masky ešte zasiahnem a to takým spôsobom, že si znižíme flow asi na takých možno 10% a budem chcieť ešte urobiť to, že s bielou farbou takto zakreslím v tejto časti horizontu, pardon, nie s bielou, ale s čiernou farbou, zakreslím v časti horizontu a ešte lepšie to vymaskujem, lebo ako keby tam vznikala taká dymová clona jej, v tejto časti vzdialenej a tam to nevyzerá až tak reálne. Takže takto prekreslím v tejto časti, prípadne keď som až moc zakreslil, tak si zoberiem zase uh, x, prehodím si farby a s bielou zakreslím späť. Trošku znížim tento štetec, ale tak, aby to vyzeralo o trošičku reálnejšie. Takže nejak takto by to mohlo byť. No super! Ešte možno taká jedna pomocka. Existuje klávesová skratka na zmenu prajinacieho módu, To znamená, ak budeme chcieť rýchlo testovať, bez toho, aby sme si zobrazili tento zoznam so všetkými prajinaciemi modmi, tak môžeme urobiť to, že si označím túto vrstvu. Pozor, uistím sa, že mám zvolený nástroj Move Tool. A potom budem sláčať na anglické klávesnici kombináciu Shift+ alebo Shift minus. A vidíme, ako sa nám teraz striedajú tieto prehnacie mody a ja takto priamo uh, sledujem a porovnám, že čo sa hodí viacej, čo sa hodí menej. Ale v tomto prípade si necháme tento prehnací mód nastavený na screen. No dobre, tak to je táto situácia, ale kde to môžeme ďalej použiť? Tak v princípe, ak chceme prelnúť štruktúru s fotografiou. My sme mohli vidieť v tomto prípade, že tá štruktúra to je keby fotografia s tými hviezdami, no a tá bežná fotografia to je práve to miesto, kde to chceme vložiť, aby sme to navzájom takto prelnuli. Takže keď toto budeme kombinovať, tak môžeme vytvoriť čo najlepší výsledok. Rovnako ako to môžeme vidieť aj na týchto ďalších fotografiách, kde spájame štruktúru s obyčajnou fotografiou na vytvorenie nejakého možno vintage nádychu. No a to je ono. Tak to je ukážka toho, ako dokážeme pomocou niekoľkých jednoduchých a základných techník vytvoriť zajímavý efekt na fotografii, ako v tomto prípade oživiť nočnú fotografiu tým, že tam pridáme stratené hviezdy. Ak sa vám páčilo toto video, tak nezabudnite dať dole like a zároveň aj subscribe na tento kanál, aby ste neprišli ani o jedno ďalšie nové video.